8. marec, na rade sú krátke správy. Včera sa v Bielorusku konalo tretie kolo rokovaní medzi Ruskom a Ukrajinou. Skončilo však bez významnejších výsledkov a obe delegácie sa stretnú čoskoro na ďalšej schôdzi. Obidve strany si uvedomujú náročnosť cesty k riešeniu konfliktu. Aktuálna situácia na území mnohých ukrajinských miest má charakter humanitárnej katastrofy a preto sa delegácie na rokovaní zhodli aspoň na tom, že je nevyhnutné zabezpečiť funkčnosť humanitárnych koridorov. Na dnes bol naplánovaný tzv. Tichý režim na odchod civilistov z Kieva, Mariupoľa, Charkova, Černigova a Sumia. Počet utečencov z Ukrajiny prevýšil 2 milióny, povedal vysoký komisár Spojených národov pre utečencov Filippo Grandi. Ide o masový odchod ľudí, aký od druhej svetovej vojny nebol v Európe zaznamenaný. Na 10. marec je naplánované stretnutie ruského a ukrajinského šéfa diplomacie v Anatolii. Na Kopálniku pokračuje ekonomické fórum, kde sa zhromaždilo zo 1000 účastníkov. Počas 4 dní sa v rámci 33 panelov venujú otázkam agendy udržateľného rozvoja Srbska. Dnešný deň bol rezervovaný predovšetkým pre témy spojené s energetickou politikou, digitalizáciou verejných služieb, výzvami zelenej tranzície, postavením žien vo vede, umelou inteligenciou a reformou daňovej správy. Zajtra bude už posledný deň podujatia, dôraz bude kladený na otázky späté s mládežou a prihovorí sa tam aj premiérka Anna Brnabičová. Kladením základného kameňa v priemyselnej zóne vo Valeve sa dnes slávnostne začalo s výstavbou továrne nemeckej spoločnosti Bizerba, ktorá sa zaoberá výrobou v oblasti prístrojov na váženie a krájanie potravín. Svoje pobočky má nemecká firma vo vyše 120 krajinách. Továren sa bude rozkladať na rozlohe okolo 10 000 m². Investície sú v hodnote 30 miliónov eur a v prvej fáze sa tu zamestná okolo 300 pracovníkov. Pri kladení základov bol prítomný aj prezident Aleksandr Vučić, generálny riaditeľ spoločnosti Bizerba Andreas Kraut, ministerka hospodárstva Andelka Atanaskovičová a primátor mesta Valeva Lazar Gojkovič. Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny dnes na svojej oficiálnej webovej stránke vypísala dve nové výzvy na udelenie finančných prostriedkov. Prvá výzva sa týka predkladania žiadosti na udelenie finančných prostriedkov mimovládnym organizáciám a mládežníckym združeniam Slovenského národného spoločenstva v Srbsku pre činnosť a aktivity v roku 2022. Cieľom je podporiť ich činnosť a programy a prihlásiť sa môžu organizácie a združenia, ktorých aktivity sa týkajú pestovania a rozvíjania slovenskej identity v Srbsku, najmä čo sa týka propagovania, zveľadenia, zachovávania, pestovania a popularizovania slovenského jazyka, písma a kultúry. Druhá výzva ide o predkladanie žiadosti o poskytnutie nenávratného finančného príspevku zameraného na podporu a optimálne vytvorenie podmienok pre ochotnícku činnosť slovenských inštitúcií, spolkov a združení, ktoré pôsobia v oblasti kultúry, vzdelávania, informovania a úradného používania jazyka a písma. Zámerom je podporiť budovanie infraštruktúry a skvalitňovať podmienky činnosti slovenských spolkov, organizácií a združení a nevzťahuje sa na ich bežné programové aktivity. Všetky bližšie informácie nájdete na stránke Národnostnej rady rada.org.rs v záložke Výzvy a prihlášky treba poslať najneskôr do 23. marca. Dnes sa v Stredisku kultúry v Starej Pazove konala prezentácia knihy Bukvar pozorišta, teda Šlabikár divadla, ktorá vznikla ako malá príručka a pomocník pre najmladšie publikum. Herci Nikola Markovič a Tatiana Milanovová sú autormi tejto užitočnej príručky, v ktorej je jednoduchým jazykom vysvetlené, ako divadlo funguje a ako sa treba v divadle správať. Deti tak získajú základné vedomosti, vďaka ktorým môžu lepšie porozumieť dianiu na javisku. Tento projekt schválilo ministerstvo školstva a knižka sa zadarmo rozdáva predškolákom a žiakom nižších ročníkov na prvom stupni. Stefan Subotič z Belegiša sa po 5 rokoch boja s leukémiou konečne cíti lepšie. Liečba bola úspešná a z leukémie sa vyliečil. Ako sa píše v liste, ktorý do redakcie RTV Stará Pazova poslala Stefanova rodina, po 70 dňoch, ktoré Stefan strávil v nemocnici v Nemecku, bol prepustený do domáceho prostredia. Terapia CART bunkami bola úspešná, tie bunky zničili leukémiu a vďaka terapii materskými bunkami sa podarilo prebudiť kostnú dreň, ktorá dovtedy nereagovala. Stefan a jeho rodina sa aj týmto spôsobom chcú poďakovať verejnosti za humánnu pomoc a podporu.
Starej Pazove v galérii Mira Brdka sa včera večer otvárala nová výstava. Až do konca marca návštevníci môžu obdivovať obrazy Vojislavy Tanurdičovej z Belehradu. Vystavuje 16 pestrých olejomalieb. S tém dominuje imaginárny exteriér, pláže, parky, štylizované figúry, ktoré sa akoby kúpali v slnku, čím tvoria atmosféru čistoty a optimizmu, uvádza Stévo Pavkov v sprievodnom katalógu. Vojislava Tanurdičová skončila Fakultu výtvarného umenia v Belehrade a od roku 1992 je členkou Združenia výtvarných umelcov Srbska. Tohto roku si pripomína 30. výročie úspešného pôsobenia. Výstavu slávnostne otvoril Zoran Čalia, člen umeleckej rady galérie Mira Brdka, ktorý v úvode hovoril o autorkynom živote a jej tvorbe. Dnes sa vo svete cez rôzne podujatia oslavuje Medzinárodný deň žien ako súčasť boja za ekonomickú, politickú a sociálnu rovnoprávnosť žien. Korene týchto osláv siahajú do roku 1908, kedy v New Yorku štrajkovalo vyše 40 000 žien, krajčí rok z textilných tovární, a bojovali za svoje lepšie postavenie, konkrétne za zrušenie 10-hodinového pracovného času, za lepšie platy a lepšie podmienky pri práci. V roku 1910 na Medzinárodnej ženevskej konferencii bol 8. marec oficiálne schválený ako Deň žien. V Srbsku sa tento deň zaznamenáva od roku 1914. V mene kolektívu RTV Stará Pazova všetkým diváčkam a poslucháčkam želáme všetko najlepšie, radosť a spokojnosť, a to nie len dnes. Spoločnosť MOL Srbsko podporila staropazovské volejbalistky a podpísali spolu zmluvu o sponzorstve. Ide o dôležitý krok pre obe strany vzhľadom na to, že volejbalistky jednoty sú široko ďaleko známe a vybudovali si dobré meno, ich zápasy vysiela aj RTS a sú na vrchole vo volejbalovom svete v Srbsku. MOL Srbsko má po celej krajine vyše 70 staníc, ktoré sú vo väčších mestách a pozdĺž najdôležitejších ciest a diaľníc, a v staropazovskej obci majú svoje objekty v Starej Pazove, Novej Pazove a Starých Bánovciach. Od dnes je spoločnosť MOL Srbsko oficiálnou benzínovou stanicou ženského volejbalového klubu Jednota a obidve strany dúfajú, že v budúcnosti spolu dosiahnu veľa víťazstiev. V stredu polooblačno, slnka však pomenej, na nebi bude prevaha oblakov, teploty od mínus 1 do 7 stupňov a mierny vietor, ktorý k večeru zoslabne, zafúka prevažne zo severu. Aj počas ďalších dní polooblačné počasie. Nezabudneme ani na pohľad do kalendára. Dnes je Medzinárodný deň žien. Meniny má Alan, Alana. Zajtra oslavuje Radús. Želáme príjemný zvyšok sviatočného dňa. Majte sa pekne.